No, som spustil nahrávanie, uvidíme, ako mi to zvládne CPUčko. Neviem, prečo som vzdala. No, Libor... Libor je Libor, áno, Imkere. Skúšam teraz momentálne s nahrávaním a celkom to v pohode ide zatiaľ. Uvidíme čo ako. A ja to vlastne by som potom uploadoval aj na tomto, aj na internet zároveň. Uvidíme. Alebo teda v noci pustím upload a hodím to na YouTube. Že by som vlastne mal aj tamto ako záznam. A zatiaľ to ide v pohode, no. 15% CPUčko. Nie je tak zle. Ale keď som hral s tebou, Libor, strašne mi to sekalo. Som mal 120 milisekúnd. Som vôbec nevedel, kde sa nachádzam ja, alebo ty, to boli také náslepo skoky, že no, Willy, ten keď ma trafí jedným šípom zase. Zase niečo sa stalo tam a neviem čo. Rozpašovačka. Aha, že mám, Rekvi mi píše, že mám sa prehodiť na to, na tankovanie. A že keď nejdem tankovať, tak mám povedať aspoň, že Rekvi je najlepší trpazlík na... Čo to? Čo to? Kde to si najlepší trpazlík? Aha, sveta. Najlepší trpazlík sveta. No pozor. Neviem, či Libor bude s tým súhlasiť. Skečer tu na bojuje o 106. No ja som tam 70 tisíc od neho dostal, no. Takže... Takže Rekvi je najlepší trpazlík Drakensang 4. Rekvi je najteplejší trpaslík na Grimágu. O tom ešte ani neviete asi. No. Pohode, ja hrám lovko, tak to ja. Môžem. Ja som ti len napísal, že čo ako. Dobre, zatím. Počkaj, ešte si to bookmark hodím tento tu na TeamSpeak. Jo, a nemáš zač, ako to je v pohode. Ja, super, dík. Zatím, čau. Čau. Disconnected. OK. No a ja by som mohol prestať sledovať vlastne vlastný stream a mohol by som si... Čo s Azachielom? Ale Azachiel to ako on za to nemôže, aký je orientovaný. Tak
Ako ja neviem, ako je orientovaný, ja len čo som počul, pozor, aj, ako nebudem ani veľa, nebudem veľa hovoriť, lebo Azachiel vie, kde bývam. Dobre, OBS-ko beží. No, som si napísal do vlastného chatu, že ahojte. Super, no. Idem doklepnúť vlastne rebríček, tú Q5-ku. Chyba dvakrát prebehnúť. No, beží mi je to nahrávanie, som zvedavý za tú chvíľku, koľko to mega zabera ten súbor. Hopla. Sakra mi zub. Aha, narastá to, už to má 2 giga už to má za tú chvíľku, takže budem musieť asi trošku asi znižiť kvalitu ukladaného toho videa. Vlastne si, nie, zatiaľ to má len 1 giga. Dobre. Tak uvidíme, koľko to bude na záver. Som zvedavý, za 4 hodiny tam bude nejaký 50 gigový súbor. To bude celkom sranda. Né, a za chvíľa nevie, kde bývam. Si robím srandu. No sa ho bojím. Chodia trošku zvesti o ňom nebezpečné. Neskôr by som chcel chodiť aj popri tom, ako tu budem hrať, by som chodil aj na TeamSpeak, možno aj guildovný. Uvidíme, ešte sa porozprávam s chalami v guilde, že čo oni na to. Čím to bude vadiť alebo nie. Pokiaľ bude vadiť, tak nejakú extra roomu si vytvorím, kde kľudne sa môžu pripojiť ku mne guildovní hráči, ktorým to nevadí. Prípadne keď budeme spolu nejaké behať nejaké party, lebo pôjdeme na toho tanka, ako už Reku spomenal, že by som išiel niečo tankovať, len chcem ešte potiahať trošku rebríky. Potom sa ešte prehodím a dokonca rebríčku už dostanem na tankovi, pokiaľ teda sa nič nezomele. Pravdepodobne najbližšie príde k Venfara event, takže uvidím, že či náhodou sa ešte neprehodím. Ale nemám v pláne zatiaľ to nejak riešiť. Jo, viem, to mi už došlo, že keď budem robiť aj záznamy, že nebudem môcť púšťať do tohto. A myslím, že aj tak tá hudba je ťažko vyhovieť každému, čo človek počúva. Takže pokiaľ niekto chce nejakú hudbu, nech si k tomu pustí, čo chce. Môže si to nastaviť na takú hlasovicu, aby mu to vyhovovalo. Ja zatiaľ hudbu nemienim púšťať do toho. Keď budem chcieť hudbu, tak si pustím po streame. Ďakujem za to, že nemám peta, za informáciu a pozriem na toho, čo si písal, toho hráča. Čo, ani neviem, netuším, čo hráva ten chlapík. Aspoň zistím, že ako streamuje, aké má tam vecičky, možno, že sa niečomu priučím. Ešte by ma zajímali nejaké vlastne tie programy pre streamovanie, kde môžem nejaké písať veci do videa, ktoré vidíte vy, alebo môžem nejaké odpočítavanie pridať, alebo keď niekedy vidím na streame, že majú tie subscriby jedna zo 180 a potom to len prepíše na 2 zo 180 a podobne. Takže budem sa s tým tiež ďalej hrať, za to dneska ako myslím, že stačilo, s tým hraním sa a budem to doľadevať neskôr.
I tak som vlastne niekde ďalej, kde som, než som chcel vlastne dnes byť. A to je dobré. Ponáhľam sa pomaly v vozovkách, ak sa hovorím. Či nemám chuť na 24 hodinové streamy, momentálne na to nemám čas. A neviem, že ako už som dlho nevysedel 24 hodín za kompom. Neviem, čo by na to povedalo moje zdravíčko. Keďže potrebujem spánok, ale ako bežne tu navysedím 20 hodín, potom 4 hodiny spánku a som tu ďalší 20 hodín, takže úvodzovka 20 hodín, alebo ako odbieham niečo vybaviť a podobne. Ale bolo by to možno aj reálne, uvidím časom, ako sa budem cítiť a podobne. Môžem robiť súťaže? Opa, zátvor sa menu. Ahojte, ahojte. No, môžem robiť súťaže nejaké, zatiaľ neviem aké. A neviem, aké to budú výhry a podobne. Ale nemám problém ako s takýmito vecami. Určite môže to byť z pestrenie. Zatiaľ keď tu chodí 30 ľudí maximálne denne, tak neviem si predstaviť. Momentálne ani nevidím nikde vlastne koľko ľudí tu je, keďže mám zavretý, mám len chat spustený. Ne, Olavko. Nejmilejší trpazlice na Frakenovi. Neviem. Čo na tom Nika povieš? Už počívaj, na Skype nadáva teraz na moje meno, na moju adresu. Aha, ako získam skin do CSK? Rebríček mám takmer hotový, včera som veľa nedokončil, lebo som skypoval tu na 3 hodiny. S kamošom, čo sme sa dlho nepočuli. Takže v podstate potrebujeme teraz a ešte jedno koliečko a budeme vlastne na trojku a peťku. No zaujímalo by mi to, ako sa dá získať nejaký ten skin, hovoríš do CS-ka. Ako by som vlastne dal tým ľuďom vedieť, že niečo sa tu na také odohraje o súťaž na nejaký skin. Či sú na to nejaké chaty, kde si môžem ako takéto, alebo nejaké fóra Twitchové. Alebo či funguje to cez Reddit. Jo, to 100% oklopem. Dneska by som sa toho oveľa viac spravil, než len tú Q5-ku. Chcel by som možno, že dokončiť aspoň dve kvečka na zlato. Kam chcete Nika ísť vlastne, že vy toto, akože sa vám hodí na tanka, čo? Aha, a zase nemám skilly prehodené. Ako nemám problém kúpiť skiny, nemám problém akože nejakú súťaž spraviť, problém je v tom, ako dám tým ľuďom vedieť, že nejaká taká súťaž sa odohrá. Zvláte to.
Ako Nika, kľudne môžeme ísť, len nechcem sa prehazovať na tanka. Takže pokiaľ si zoženeš nejakého toho tvojho kamoša na tankovanie, tak môžem ísť kľudne s vami hoci kde. Lenže keďže ja chcem robiť rebríčky a nechcem sa prehadzovať zase 10 minút na tanka a potom zase nadať. Mladiny som hroze. V guilde už mi to párkrát dali vyhrať, že sa nerad prehadzujem na tanka. To ono, kudlo máš aj v tom pravdu, že keby som hoci to CS-kové kľúče tu predával, alebo teda ako nejaké skiny, alebo čo to tam sa predávajú, tak je to dosť blbé, že dosť blbé to, že vlastne by som si natiahol ľudí zo no. Ono by sa dali z lootboja zohnať nejaké tie kódy. Že by som to potom tiepe ako dával, lenže keď by som to naklikal, nie je niečo tam zaujímavé. Ťažko povedať. A kde by som to vlastne zdieľal? Hovorím, to je najväčší problém je dať o sebe vedieť. Ono nie je problém zrobiť stream, nie je problém spraviť dobrý stream. Dajú sa vymyslieť rôzne veci, dajú sa vybaviť nejaké halúze. Ako drunk stream nebudem určite robiť nikdy. Ako tu určite nie, ale ako dajú sa nejaké dotiahnem tu kamošov a podobne, nejaké raidy na kvečka sa budú behať, budú sa mňa portovačky, budem pomáhať aj hráčom ďalším, ktorý by len zaujem z Twitchu priamo. Ono sa dá robiť vážne zaujímavé stream, hoci čo môže byť, nové eventy a podobne. Ale ako dať o sebe vedieť, no to je ten práve ten problém. Eha, stokrát som ho zatrtkal. Ešte by ma zaujímalo, jak je to s vulgárnosťami na Twitchi. Môžu sa používať, nemôžu sa používať, ako ja nie som veľmi vulgárny, ale občas viem byť taký nekultúrny kokos. Asi taký. Jo, Libore, musíme pomáhať, ako dlho potom nás všade ohovárajú, že naša gilda nepomáha slabúčkým lovkám. Nika, zo mňa na oboj ručke veľa toho nemáte, ako ja ustojím nejaké tie kvečka na oboj ručke, ale nie všetko. Môžem nadávať, Libor mi schvaluje, že môžem nadávať. A či mi to schvaluje aj pravidla Twitchu, no to by ma zaujímalo. Takže pre nejaké extrémne vulgárnosti boli niektorí aj zablokovaní, alebo teda banovaní, uvidíme, že ako... Kudlo to včera si stiahol určite, ak som tú hudbu púšťal. Tedy si skoro ohluchol tým pri mne. Dobre, ďakujem. Tak to teda v pohode potom. A on napríklad... Jak Nemci mali celý ten pozdrav, ten ich fašistický, tak ono, keď to povieš v častiach, tak ono to nie je ani nejaké, ako také, ako keď to budem vyslovene ruky dvíhať a podobné, tak to áno, ale ako aj prvá časť toho pozdravu, aj tá druhá časť pozdravu, aj Heil je pozdrav. Neviem, no, to je také. Ale určite nebudem tu nahajlovať na tomto na streame, to zase... Nerobím ani v reálnom živote. Aby som tu takto nejak presadoval podobnú kultúru, hoci sa nachádzal v Nemecku. Čo, teba mám Nika ukazovať? Však to teba už všetci videli predsa. Kto by sa už na teba díval? Či akože tebe môžem ukazovať? No neviem. Čo by na to ten tvoj starý povedal?
Že ramienka od podprsenky nemôžem ukazovať. Ej, ja tu celý čas na fialku idem, ešte, že mi ste to tiež povedali. Výborné. A tebe môžem ukazovať. No neviem, neviem, či by si ty chcela vidieť takéto, ti vybije šíbu zaraz. Filmy. Mám rád dobré stifička. Zbožňujem filmy ako napríklad Serenity, Lost in the Space, Stratený vo vesmíru, ale aj Interstellar bol brutálny, sa mi hrozne tiež páči, ale mám rád dobré thrillery, ako napríklad Mr. Brooks, strašne dobrý film, rozdvojenie osobnosti. Nemám rád horory, to v tom si akože vážne neligujem nejak. Neviem, celkom ako podľa si aj akčne, ako komédiu, ako nemám s tým problém, ako jednoduché filmy. Ako momentálne najjednoduchší film, čo som teraz videl, akože keď fakt nechcete používať rozum a pozrieť si dobré scény, tak sa mi páčil Veľký čínsky humor. Jasné, Marvelky, DCčka sú super, ale radšej ako keď si mám vybrať, tak určite DC Comics. Marvelovky sú také prečančané, ja mám radšej trošku, že aj to dobro trpí. Mám rád vážne aj napríklad... Ačkaj, sa volal Arrivederci, Amore, Ciao, sa volal ten film v reále, potom to preložili Slováci, že Mafia. A tam to bolo tiež ako film o mafii, o všetkom možnom a jednoducho tam bolo to, že nakoniec vyhral práve ten najväčší sviniar tam. Čiže filmy, kde nie je očakávaný koniec, ale kde sa stane to, čo sa v skutočnosti môže stať, a nie, že happy end a podobne. Takže aj takýto žáner filmu je úplne do pohody. Počiatok videl som, počkaj, to bolo... Aj Prokletý ostrov sa videl. A Počiatok to bolo, o čom to bolo, nejak mi to... Neviem si, názov áno, názov poznám, určite som ten film videl, ale neviem si teraz vybaviť, o čo tam išlo, to neviem, či teraz bolo. Kde si, zase si tak, kde vedľa mňa, čo? Ešte Dominika zase behala okolo mňa, že mám zle z toho draka. Z môjho draka je celá vlhká a to viete, ako není dobre na kalotky. Takže nemá to ráda. Ja, jasné, jasné, Snové reality, ako dosť hlboká myšlienka, zaujímavý film. Ale DiCaprio sa mi osobne najviac páčil vo filme Krvavý diamant. Aj masakr film. Nič, opäť Pong na slepo, 0,8% šanca. Tri zobralo, štvrté nie. To mi zobralo určite nejakú kravinu, neviem ka. No, z tohto, ale tri trafilo. No. Dobrý, no. Labyrint, to som počul, ale kamoši mi to zakázali pozerať, že vraj by som asi nedožil sa rána, že to je proste hrozný film vraj. Neviem, bol to názor ich, nie môj. Nevidel som ten film zatiaľ. Čo sa mi páčil film teraz...
neviem ako sa to volalo, tam vlastne prišli mimozemšťania na Zem a vlastne pointa filmu bola o tom, že sa snažili skontaktovať s tými alebo komunikovať nejak. Že tam mali prekladateľov a zisťovali, ako formou sa dá komunikovať. Ako, nebude hovoriť tú hlavnú myšlienku, ako to skončilo, ale dosť hlboké to bolo. Takže asi niektorým sa to nepačilo. Ale ako zaujímavé to 72,3. Si ho zložím na obručku. Kroid je jeden masaker, co mi strašne páčilo. To ako... DiCaprio, mám rád vlastne hercov, ktorých očakávaš, že ako sa zachovajú. Napríklad DiCaprio, taký slaďačí, hej, taký dobračisko, neviem, to neviem, už z toho Titaniku proste si to človek hneď vybaví, ak DiCaprio počuješ. A potom príde Krvavý diamant, čo sa tam dialo a ako sa zachoval, ako masaker film, strašne, strašne dobrý. Na druhý deň si nedivej, nekonečný deň, a neukončený deň. Neviem, jasné, Arrival sa to volá ten film, čo som spomínal tým mimozemšťanom, zabitý film, tiež sa mi hodne páčil. Kamoši tiež ma zjazdili, že to nemám pozerať, ale výborný, výborný film. A čo ešte sa mi páči strašne, film, kde veľa ľudí odsudzuje akože herecky. Veľa ľudí vraví, že Ace Ventura, kto hral Ace Ventura? Teraz si tiež nejak nevybavím, ja tie mená to úplne gulaš z toho. Díky, díky. Číslo 23 sa volá film, o ktorom rozprávam. Všetko sa točí okolo toho čísla 23 a to je tiež... Svet podľa Prota je zabitý, takisto tiež. Jim Carrey, áno. Takže Jim Carrey v tomto filme, to je thriller, ale tak tam on proste vždycky si ho tiež predstaví človek ako humorného a vysmiatého a tam celý film Vážna tvár, tam to je tiež brutál dobrý film. Číslo 23, odporúčam vidieť. A ešte poslednú dobu som videl strašne dobrý film na Netflixe What Happened to Monday, čo sa stalo s pondelkem. A to je tiež brutál. Interview to je neviem teraz, či myslíš toto s tým Putinom, čo tam bolo to interview, alebo nie som si istý teraz, o čom je reč. Asi som nevidel, no nepozerám po všetky. Mám ešte stiahnuté Pirátov z Karibiku najnovších, ale tých si nechám na víkend, som si vlastne v nedeľu večer vždycky si pustím dobrý filming a chystám sa na tých Pirátov. No, židovský psík, idem vysypať. No toto moje sypanie to ostane také navždycky, sa nezmení, vidím, že budem na Slovensku. Ty ale ľudia, začínam byť hladný. On sa sluší papať na streame? Čo si o tom myslíte? Skvelý herec, ale aj dobrý človek, ono dosť mi je ľúto to, čo sa stalo tam, že on sa s tou holčinou rozišiel, on spáchal samovraždu, on sa hodne z toho tiež zasypal. Že tie fotky, neviem, či ste videli pred pár rokmi, nesol jej druhú, dosť to bolo tiež silné kafe. A to bol blbé. Ono niektorí tí herci majú ťažké životné skúsenosti. Ako bol Joey z Priateľov a tiež jeho dcerka ochorela a on jak to ťažko znášal všetko, on vlastne vtedy do roka úplne zošedivel a teraz keď si pozrete ako Joey Tribbiani, aký to bol, má ženský srdce všetko a úplne šedivý dedek. No ale to je hodne taký život, no. Kim Jong-un, aha, no jasné, ale videl som s tým s Putinom, to bolo tiež dobre, to sa mi tiež páčilo, ako nie som taký proruský alebo dačo, ale pokiaľ tam nejak veľmi nekecali, tak to bolo zaujímavé interview tiež. Nejaké šašky to chce? Myslíš, že čo, akože vyhrám u šaškov? Dajme šaškov, no. Židovský psík musí byť. No, žena, áno. Jaj, Avatar, no, Avatar, ako... Nie je to moje, je to kafe presne, čo by som chcel. Čo očakávam od filmu. To je niečo ako keď som pozeral posledných Transformerov a som tak zostal sklamaný mega, že? A Star Wars mám strašne reči. Star Trek, bože, nie Star Wars.
Star Trek mám brutálne rád, takisto. Páči sa mi séria Warcraft, prvý film akože, na to som bol sklamaný, že extrémne veľké množstvo informácií, ktoré tam je, oni jednoducho neboli schopní vtlačiť do filmu. Aj tie bojové scény tam boli hodne chabé. Uvidíme, či prinesie ďalší diel. Celkom ma zaujal nový kráľ Artuš, s tým, že vlastne má byť 6 dielov až, a toto bol len prvý. Takže to bude ešte tiež zaujímavé, zatiaľ ako uvidím, čo to prinesie časom. Ako tí Transformery, to bolo strašné, to sa nedalo pozerať. To ako, keď som to pozeral, tak to celý čas človek čaká nejaký fight tam poriadny a vždycky to skončilo takým štýlom, že sa dohodli, alebo že sa nestretli, alebo neviem, no stále tam jednoducho chýbalo tomu tie scény, keď neviem, prvá či druhá časť, čo v tej egyptskej púšti tam bolo, jak tam vlastne priletel ten s tým prieskumným lietadlom a ten úplne masakr, čo sa tam dialo. Poslali tam armádu, potom nabehli tam. To boli akčné scény. A nie, že oni tam zajmú toho hlavného hrdinu, nabehnú tam všetci tí transformery, že ich tam mieria na nich zbrane a nakoniec oni ho akože povedali, že keď ho nepustíte, tak vás vystrieľam a oni ho pustili a tým to skončilo. Ako, no, tak ako nech sa nehnevajú. Ja som to čakal poriadnu rezbu a na konci trošku 2-3 dobré scény a zvyšok také suché to bolo, tí Transformery. No ale ja zomieram na brucho, chlapci, hladný som. Ako Transformery v pohode, mne sa páčili Transformery ako začiatok úvodná séria a tie prvé časti boli dobré, potom už sa začali meniť tam herci a už to bolo. Neviem. No, rebriňák hotový na tej kvpečke. Q7 by som si mal párkrát prejsť, no to je asi najhoršie. More kosti mám koľko? 85 takisto. Dám ešte jednu Q6, ono práve toto je moja vlastnosť, že ešte trošku si zahrám a potom hrám ešte do 1 do rána a o 4 idem do práce. No jasné, ako tie efekty boli hrozné. Takisto boli strašne posrané efekty na Game of Thrones v predošlej sérii, čo sa týkalo drakov, tam niektoré tie scény, to je keby som pozeral Vojnu Titánov ešte z roku 80. No to ako. Keď sa zaujímaš o grafiku, ktorý film podľa teba, akože čo sa tebe najviac páčil po grafickom spracovaní? No mne osobne, čo sa mi strašne páčilo, čo veľa ľudí ma za to neznáša, tak to je Pacific Rim. To ako na ten rozpočet, čo mali. Tiež dej tam nemusí byť nejaký úžasný, ale aj ten sa mi celkom pozdával, ale hodne bolo. A z tých starých rokov, tak sa mi páčila Godzilla so Jeanom Renom, tak tam tiež bolo graficky na tú dobu, to bolo hodne dobré.
Jasné, máš čas, ja zatiaľ som tu. Ešte pri našom si odbehnem pre jedlo. Čo 2,5 chlapa? Jasné. Akože dám ti heslo k účtu. Ako ja sa môžem najesť aj počas hrania. Ja si tu donesiem všetko, nie je problém. To je moja domácnosť, ja som tu pán, ja si môžem jesť, kde budem chceť. Všetko, čo si zaserem, si budem musieť samozrejme aj sám upratať. Jo, a Pacific Rim, ako aj tam hovorím, aj graficky hovorím, aj dneska spadajú tie matery. Čo to sú sféraky, sférické fragmenty, popäť už neviem, ktorý krát mi to spadlo. Môže mi niekto hodiť echo, koľko mám vlastne ľudí na streame, lebo vôbec netuším, kde to je, by som musel zapínať zase tento. Jo, Will Smith je brutál, mal tiež pár dobrých filmov. Strašne posral film so svojím synom, čo mal hodom, neviem, čo to bolo s tým... S tou planetou Zemne, čo bolo to divné, to bolo. Brutálne sa mi páčil film Ja, robot. A čo sa taký z takých vážnejších filmov, tak strašne dobre zahral 7 životom. To sa mi tiež páčilo, hodne dobre. Hodne dobrý film. Silný film, tak by som to nazval. Vlk z Wall Street napríklad sa mne extrémne nepáčil, čo tiež veľa ľudí má ho strašne rád, mne sa to vôbec nepáčilo. Mám rád tú herečku, tú manželku toho, čo tam hrala, ale hrala teraz aj Suicide Squad, tým Harlekin. Ale ako Avatar je našlapený tými efektami, určite to ako zase bezkonkurenčné. Trošku mi tam ale chýbala, jak by som povedal, ten strhujúci dej, no. Hodne to bolo pomalé na môj vkus. A tie romantické scény, ako to nie, ja nemám na tieto. Ako pokiaľ to má byť akčný film alebo niečo také podobné, tak nech to je akčné. A nemusí trepať do každého filmu lásku a podobné tieto veci. Neodsudzujem to, nech si každý pozera, čo chce, ale nemusím to vôbec. Tu ja som zakecaný, aby som v polke kvečku. Polke kvečka. Jojo, ten film bol úplne na hovno o tej planete. Tak napríklad ja hovorím, ak som spomenal, že mám rád aj DC Comics, tak mi sa strašne páčilo, čo veľa ľudí odsudilo Batman vs. Superman. To proste je masaker film, čo sa tam deje. Ale napríklad starší, ten Man of Steel, či ako sa to volalo. Vlastne to, ten úvod pre toho Supermana, to tiež bol masaker efekty, tam sa hasili v tom meste. Jasne, pomáham niekomu, ale momentálne pomáham sebe. Neviem, čo potrebuješ. A hlavne, pokiaľ máš 55 level, pokiaľ chceš behať kvečka na nejaké 40-ky, tak to ani mi nepíš. Rovno vysmejem a pošlom preč. No, odsudzujem takéto štýl hrania. Máš na XP, na questov a nie tam behať kvečka. Podloženú verziu ako Avatara, myslíš? No ja, legenda je tiež masaker, to si zabudol, vidíš, po dobrom rade. Že zombie filmy mám celkom rád. Ja neviem, jak sa volalo teraz ten film, čo tam ten Twinkies celý čas naháňali. O, na brýle momentálne nie, to, na to sa necítim, nechce sa mi. A... Čo chceš na tej Q7, Q8? Aha, Inferno 1-2, no. Si vybral tie kvečka, ako jedi tam skôr na porcu také tie kvečka, sú hrozne dlhé na farm. Q7 tam trpím zatiaľ, ale Q8 sa dá. Neviem, ako to je v dvojici, kebyže ideme. Včera som bol tu Q7 v dvojici, to bolo dosť ako... Ako Inferno 1 není problém. Problém je...
prvom možno trošku na internetu dva vznikla. Kde na dve rany zomieram a zatiaľ nemám na to staty. A čo tvoja gilda, kámo? Ako niekto nebehá, alebo čo? To je... Lebo ja som hlavne využíval tento región. Pozriem sa napríklad teraz, pozri sa. Q7 fatálny tank, to nič. Q8 potrebujú tanka. Ako ono, ja som strašne využíval tento chat, keď som začínal, no není to o tom, že budeš vypisovať ľuďom, otrovať, ale sa spojíš s partou ľudí, ktorí niekam chcú ísť. Kde potrebuješ aj ty. Neviem za akú postavu hráš Jasi, ale tu napríklad trpazlíka hľadajú na Q8. A čo to hra za postavu, že ťa nikdy nechcú zobrať? Pojdem po jedlo, len zabijem orťaka. Aha, lukostrelec, no to je blbý. Mal by si začekovať také obťažnosti, ktoré dávaš teraz, vlastne už na všetkých obťažnostiach padajú sety. Jojo, nechápem, prečo Batman vs. Superman. Neviem, predĺženú som nevidel. No a tu Q7 normal port, chlapci skáču. No ale ja som sa pýtal, ak si na tom s tou guildou, ako treba si guildu zohnať, ako dobrí lukovia teraz s Q7 setom, to je masaker, to sú skoro všetky cechy. Aj do nášho cechu sa stále hľadajú lukovia. V podstate to je asi jediný klas, čo nás cech momentálne hľadá. Máme aj tankov dostatok, máme 5-6... Neviem ani koľko, 6 alebo 6 asi aktívnych tankov. V podstate už aj nehrávajú všetci na tanka, niektorí už chodia na odboručku, lebo je niekedy plnka tých tankov. Damagerov máme tiež extrémne veľa v cechu a hodne dobrých, čo proste damager to asi potrieda kvality. Ale s rangeami, no na to PvPčko by to chcel taktiež. Sú všetci full? Jak sú full? Čo sú full? Behe, ale je full region. Aha, ako v guilde je full. No čo si za guildu, keď sa môžem opýtať? Jojo, Doctor Strange bol hodne zaujímavý. Trošku som sa strácal v tých pretáčaniach svetov, ale... Ale pekne to bol, Doctor Strange bol pekne. Nikdy vyšiel, to mi nič nehrávam, ne? On ako raz s tebou môžem niekde prebehnúť, ale potrebujem rebríčky robiť, dúfam, že to ako... Akceptuješ. A hlavne nechce sa mi mapu behať tie najdlhšie mapy, ak to chceš teraz ísť.
Ako, pozri sa, ja s tebou skočím portom, nie ty so mnou skočíš portom, lebo ja tam nechcem ísť, ty tam potrebuješ ísť. Takže môžeme skočiť teda na tú Q8, tam si to radšej budem zabíjať než tú Q7. Q7 je na hovno. Hlavne ten blbec ma nechce pustiť ku sebe vôbec. A bude problém, strašný problém prvá fáza, takže pri prvej fáze pravdepodobne zomriem. Má aj kúpené nejaké kamene v rezerve. Neviem, ako sa voláš hra. Tak mi napíš. Achilles, hej, to si ty. Ja som si teraz istý, že by som niekoho nepozval. Samé plusky. Teraz nie som si istý, napíš mi na Twitchi. No, dobre, tak asi to vidieš, ty keďže mi tretíkrát píšeš. Dobre, takže na tú Q8 Inferno 2 dáme jedno kolečko. A nie kolečko, jeden port, aby to bolo jasné. Slabý je Sigi práve, že mňa ako hodne prekvapil. Má nízky damage na týchto obťažnostiach. Neviem prečo. No čakám, čo mi zostáva. Kde sa flákáš, Achillesi? No tu si. To má veľa kravinov. Dúfam, že sa mi teraz hneď po prvom skoku bugne tento útok. No, tak ma zabil. Pozor na tie guličky. Ale no. Hovorím, v dvoch je to ťažšie, väčšinou mi to na tejto čaržovanie ho dostane z prvej fázy. Tie vežičky oveľa viac sa vydržia, keď chodím solo, potrebuje výbuch.
Tuna zavarujú je super finta, že sa postavíte vlastne uprostred. No, teraz nestrieľajú tu na. Ale pomedzi tieto elektrické kravinky a do vás hasí len vlastne boss tie ľadovky. Keďže sa nepostavíte nejak extrémne blízko. Ak sa postavíte veľmi blízko, tak vás až začne aj sekať údermi a tie sú hodne bolestivé. No, nič výbuch nebude. Ja to bol asi skoro mŕtvy. Prvá fáza je najťažšia. Hlavne sme tu v dvojici, čo už je dosť nepríjemné pre mňa. Solo je o mnoho jednoduchšie. Ešte na Inferno 2. Dobre, skočím si pre jedlo. Ešte by som rád zistil, že vlastne koľko tu mám ľudí na tom. Nielen stream, ale zalagovalo aj mne v tejto. V hre trošku. No, 9 ľudí sa díva. Mi to zatvára sa vždycky tento. No, ten súbor, čo vlastne robil aj záznam, zatiaľ má 9 giga. Dobrý masaker, som zvedavý, ak to bude dlho uploadovať. Potom to bude musieť nastaviť asi na nejakú nižšiu kvalitu. Dobre, Achillesi, ja teda vyskakujem. Na to si zrže nejakú partu, no ja som v podstate len obyčajný barior, nie som žiadna kvalitne zložená parta, takže ja ti veľa nepomôžem v tomto. Ešte teraz by som si dal nejaký odpočet tu na, že vrátim sa za 15 minút, cca 10-15 minút. Alebo to spravím ináč. Pre dnešok ten stream ukončím. Skúsim potom toto video vlastne doriešiť ten upload ešte. Aj tak sledujem momentálne 9 ľudí.
Zajtra si spravíme trošku aj reklamu a pôjdem na to trošku na väčšie bomby. Takže sa vidíme teda v sobotu, niekedy v priebehu dňa začnem stream. Dám vedieť potom aj na YouTube. Aj na YouTube, aj vlastne v rôznych skupinách sa asi pozdielam trošku. Takže pre teraz, zatiaľ sa teda majte. Neď nebol si skupinu s názvom Twitche, ale tak uvidíme. Tá skupka nefunguje vôbec, skúšal som vôbec nejaké ako... subscribe momentálne neviem ako riešiť. Budem musieť vlastne mať asi dlhšie nejakú sledovanosť ľudí. Až potom, keď budem mať určitý počet sledujúcich a pravidelne nejaký počet ľudí tu na, potom vlastne asi tie subscribe budú možné. Donaty vlastne hodím tento. Hodím link neskôr do toho, do popisu pod video. Ale momentálne tiež ani donaty neriešim. Zatiaľ som free, ak sa hovorí. Ale free budem navždy. Všetko je dobrovoľné. Takže zatiaľ sa majte a... Idem čvachtať rypáčikom v papaničku. Dobre ľudia, tak zatiaľ, čaute, vidíme sa ešte.